na tomto svete. Nevidím na mobil. To je jedno. Takže, teraz takto. A my sme si play-nou. Ďalšieho gameplayu. Vybereme si tournament. A začneme šípkou. Áno, tak. Vybereme si tým. Česko. Vyberáme hard. A ideme ďalej. A ideme hrať hokej. Ty drž hubu, bijáko. Dobre. A hráme Česko versus Francúzsko, napínavý zápas až na to, že Česko prehrá. Všetci hráči sa rozostavujú. Ide Dano. Takže, Dano Ďurica sa rozbieha. Chce prefitovať, ale ide strieľa. To bola strieľa gól, to bol krásny jak hovno. Ty drž hubu, bijáko, ja tu komentujem. Dobre, takže ideme ďalej. Neklikaj si tu. Ide protivník na našu bránu. Nechtěl som. A dali nám gól. Inkasovali nám dojebaný gól. Skoro som si... A ja vidím gól, to je žlutej kamene. No to je jedno. A budem takto otočený. A Vladu... A ideme na vlastnú bránku. Ide strieľa a pali gól. Nepálil som gól. Ty si zle predpovedal. Zle som predpovedal, teraz som ja už štve. Fuck. No nevadí. Dobre, nedali nám gól. Už lepší. A ideme ďalej. A ide Dano Ďurica. Fuck. Ideme. A toto je... Nie, to gól!